vás hneď z rána. Ja tu mám so sebou ako vždy Bibliu, ktorú si čítam každý deň. A tú Bibliu mám aj obalenú v takom peknom obale. Vidíte tu motýlika. A v tej Biblii mám rôzne poznámky, ktoré si píšem do Biblie, alebo lístočky. Mám tu nejaké štítky tiež z konferencií, ktoré nezahadzujem. A keď aj niečo mám také, že si chcem zachovať, tak si to dám do tej Biblie. A takisto tu mám aj tu také rôzne záložky. A niekedy si tak len listujem Biblii a pozerám na históriu, lebo sú tam veci už aj niekoľkoročné. A tak to bolo aj tento pondelok, keď som sa viacej pozrela, že čo to všetko ja v tej Biblii ešte mám, aké záložky. A našla som si tam jeden list, ktorý som už dávno si nečítala a ani neviem, že kedy som ho vlastne prepísala perom, to takýto list. A je to list od istého Jána, neviem presne akého, nepísal ho mne, pretože ten list je z roku 1555. Nie tento, čo ja mám napísaný, lebo to by bola rarita, už by som ho tu ja nemala, bol by niekde asi v múzeu. Ale už ani nepamätám, že kedy som ho odpisovala, z čoho som ho odpisovala. Tak ak by ste vedeli o tom niečo viacej, tak mi môžete napísať do komentára, že či je to naozaj z toho roku. A nadpis toho listu je: List Ježiša Krista duši, ktorá ho naozaj miluje. List Ježiša Krista duši, ktorá ho naozaj miluje. A ja by som vám teraz tento list prečítala. Je tu jedna vec, pred ktorou ťa chcem obzvlášť varovať, a to pred tvojim neustálym sklonom byť malomyselný, pod ťažou tvojich zlyhaní a tiež pred tendenciou prepadať beznádeji, keď náhla neistota redukuje tvoje pevné rozhodnutia na minimum. Poznám tie nálady, keď tam sedíš celkom sám, nešťastný, v hlbokom zármutku. Neprichádzaš ku mne, ale zúfalo si predstavuješ, že všetko, čo si kedy urobil, bolo navždy stratené a zabudnuté. Toto zúfanie si a sebaľútosť je vlastne prejavom pýchy. To, čo si si myslel, že bolo pre teba bezpečím, ktoré si stratil, bolo v skutočnosti skôr dôverou vo vlastnú silu a schopnosti. S hlbokou depresiou a zmätkom v myšlienkach často prichádza strata nádeje. To, čo ťa naozaj trápi, je, že sa veci jednoducho nediali tak, ako si to očakával a chcel. Nechcem, aby si sa spoliehal na vlastnú silu, schopnosti a plány. Nespoliehaj sa na ne, ale dôveruj mne a nikomu a ničomu inému. Pokiaľ spoliehaš na seba, budeš musieť prechádzať zármutkom. Stále je pre tebou tá najdôležitejšia lekcia. Tvoja vlastná sila ti už nepomôže stáť istejšie ako nalomená trstina. Nesmieš si zúfať. Musíš dúfať a naprosto mi veriť. Moja milosť je nekonečná. No nie je to úžasný list? A pokiaľ bol naozaj napísaný aj v tom roku 1555, tak vidíme, že ľudia prechádzali takými podobnými vecami a podobnými pocitmi a podobnými situáciami ako aj ľudia dnes. Je to list, ako keby som ho čítala do dnešných dní. Opisuje sa tu stav duše, ktorý aj dnes má veľa ľudí. Ľudia sa rozbehnú so svojimi plánmi, dôverujú sebe, dôverujú vlastným schopnostiam a musím povedať, že aj mne sa to mnohokrát stalo, že som išla podľa svojich plánov. Neznamená, že nemôžeme si plánovať veci, ale keď sa spoliehame v tých plánoch len na seba, na svoje schopnosti, na vlastnú silu, tak potom to nemusí dopadnúť dobre. A potom, keď prichádzajú zlyhania v živote, čo prichádzajú, tak človek začína byť taký malomyselný a zúfasí. Človek si totižto myslí, že
môže sa spoľahnúť len sám na seba a žiadneho Boha nepotrebuje. Viacerí ľudia, alebo od viacerých ľudí som tiež počula, že ja Boha nepotrebujem, ja si všetko zadovážim sám, na čo mi je Boh. A potom to takto dopadne, že človek sa dostáva do určitých zlyhaní. Keď človek ide svojou vlastnou cestou, postupne vidí, že zrazu sa všetko rozpadá. A keď sa všetko rozpadlo, tak už len sedí a zúfa si, je malomyselný, nevie čo, ako ďalej, čo má robiť, ako má ďalej postupovať. A úžasné na tom je, že Boh skrze Ježiša Krista vidí naše situácie. A on nás nenechá len tak, pretože jemu na nás záleží. Takisto tomuto zúfalcovi posiela list. Je to vlastne reakcia Boha na život zúfalého človeka. Pán Boh prichádza a reaguje na tie naše situácie a dáva nám východiska. Nie je taký, že by nás ešte viacej udúpal alebo že by nás nejako potlačil, ale chce nás vyviesť, chce nám pomôcť. Je napísané, že on nalomenú trstinu nedolomí, že on príde a neurobiť toto, ale on to chce narovnať. On chce, aby naše životy išli ďalej, aby išli s ním. Prichádza tu povzbudenie a naozaj mnoho ľudí býva skrze Pána Ježiša aj povzbudzovaných, keď k nemu prichádzajú. Ale je tu ešte jeden ďalší dôležitý krok. Keď prichádza Boh a povzbudzuje nás a dáva nám východisko, dôležitá je aj naša reakcia, ako my na to reagujeme, ako reagujeme na Božie povzbudenia, ako mu dávame odpoveď. Pretože sú ľudia takisto, ktorí sú zúfali, vo svojej zúfalosti už začínajú aj hľadať Pána Boha, alebo Boh si ich takisto nájde. A je to vlastne spojené s tým, že niekedy si myslíme, no ja som našiel Boha, ale v skutočnosti On je prvý, ktorý sa nám dáva nájsť. A tak Pán Boh ku ním prehovára, pozbudzuje ich. A keď sú pozbudení, povedia, ďaká Bože, díky, a idem si robiť zasa to svoje. A zasa idem podľa svojich plánov, podľa svojich zámerov a s Bohom už nechcem mať nič spoločné. A to nie je dobré, pretože zase situácia sa bude opakovať, znovu príde to zúfalstvo. Nie je dobré ísť vlastnou cestou, pretože tam nás nečaká nič dobré, aj keď môžeme mať nejaké krásne, nádherné výsledky, ale v skutočnosti život bez Boha to je cesta do zániku. Takže, ale čo teraz, keď nás Pán Boh povzbudzuje, tak akú mu môžeme dať reakciu? Môžeme prísť k nemu a ako je tu aj napísané v tomto liste, Pán Boh povzbudzuje, ale zároveň aj napomína. Napomína nás, aby sme neišli ďalej tou vlastnou cestou, ako sme išli doteraz. A ukazuje nám aj, ako môžeme ísť ďalej. A to je úžasné. A ako my môžeme odpovedať? Môžeme odpovedať modlitbou, môžeme odpovedať pokáním, môžeme mu odpovedať tým, že Bože, už ja nechcem ísť sám ďalej, ja chcem ísť s Tebou, ja som sa už poučil, že bez Teba to je o ničom, že bez Teba ísť to je proste, no, dosaďte si tam, čo len chcete. A ja tu mám jednu takú modlitbu, ktorá môže byť odpoveďou na tie Božie povzbudenia, keď človek je zúfalý, keď nevie, ako ísť ďalej. Prichádza Pán Ježiš, prichádza On a povzbudzuje ťa, napomína ťa. A tvoja reakcia na jeho povzbudenie môže byť aj táto modlitba. Tak ja by som ju teraz prečítala a môžeš na ňu povedať tiež amen. Drahý Ježiš, ďakujem Ti, že mi dovoľuješ s Tebou hovoriť a že dávaš silu mojim ústam, ktoré už nevládzu nič povedať. Myslel som si, že svoj život zvládnem sám. Myslel som si, že Boha nepotrebujem. Spoliehal som sa na vlastnú silu a schopnosti a neuvedomoval som si, že to všetko mám od Teba. Ako som len mohol byť taký slepý? Ježiš, ďakujem Ti, že ma vidíš a že si ku mne jasne prehovoril. Prichádzam pre Teba prosiac o odpustenie. Prosím, odpusť mi všetky moje viny, hriechy. Odpusť mi, že som šiel vlastnou cestou
a že som ťa nechcel zahrnúť do svojho života. Odpusť mi, lebo moje hriechy ťa pribili na kríž. Odpusť mi, lebo kvôli mne si trpel. Vyznávam, že ďalej už nechcem bez teba urobiť ani krok. Preto ťa prosím, vstúp do môjho srdca, vstúp do môjho života. Ty buď mojím pánom a vodcom môjho života. Ďakujem ti za odpustenie a za tvoju milosť. Amen. Takže aj takáto modlitba môže byť odpoveďou na to Božie povzbudenie, ktoré prichádza ako prvé k tebe, keď ťa Boh povzbudzuje, ako mu ty odpovieš. Chcem vás povzbudiť, aby sme vo všetkom dôverovali, verili Pánovi Ježišovi a aby sme stavali svoj život na ňom. Amen.